sebavedomie Dalibora Dvorského a následná prihrávka do palebnej pozície. Juraj Pekarčík strieľa gól 3-0. Tak sme to privolali, naozaj je dobré, že sme dali ešte ten tretí gól do konca tretiny. To vždy nie je pre ten tým, ktorý inkasuje v záverečných sekundách. Dobre, my sa ujímame vedenie už 3-0. Ty si to privolal, že Juraj Pekarčík by mohol byť ďalším strelcom. A Juraj... Pred prvou sirénou sme odskočili na trojgólový rozdiel. Ešte možnosť vyslať jedno posledné zakončenie. To aj prišlo z hokejky Richarda Barana, ktorí boli mimoriadne ďaleko od seba. A je tu samostatný únik kazachského tímu, zakončený presným zásahom, znížené zásluhou Artura Grossa. Gross stráca po obranom pásme, Jenčko, Pekarčík v tesnej blízkosti bránky, strieľa gól. 4-1 a máme dvojgólových strelcov. Pracujeme po druhý raz v dnešnom dueli. Asanalis Sarkenov prekoná. A z toho je rýchly protiútok na opačnej strane. Kazachstan strieľa gól vo vlastnom oslabení. Ušiel nám Davlad Nurkenov, ktorý prekonal zblízka pásmo. Už ale nemáme ani jedno. A tu je nebezpečná brejková situácia, z ktorej inkasujeme gól. Tak to je neuveriteľné. Kazachstan vyrovnáva v samom závere stavu dnešného stretnutia. Teraz môžeme ísť do veľkej príležitosti a môžeme rozhodnúť tento duel. Čo sa aj darí, premenený samostatný únik Maxima Štrbáka. Porážame Kazachstan 5-4 po predĺžení.